sa hrať. No to ťa udrží, vieš, čo aj teba to udrží. Škoda, že sme si nezobrali klobúk. Víďo za uši. Hijo! Dáčaj zadu na uši. Neutrni mu ucho. Máho nejaké. Jari, ideš na Teraz? somára? Ideš? Ideš na somára? Poď Dáča, pozor, neprdni si. No poď, no poď. Počkaj, to sa... No dvihni nohu, hop. Ja viem. No áno, Pozor. dvihni nohu. Veď ja som ťažká Ja si na to. myslím, že podlez do toho, Dari. Ne, to ja Daj si som dole ťažká na to. To Daj sa si, rozhodí. nerozondi. Daj si dole ruksak Ne, a hen tady podlez do toho. Ideš sem? Poď sem, Ja nech idem. ťa Juraj Somár zdvihne. nech ide Daj na si somára, dole daj ruksak aj ťa. A toto je Dáča. Toto je Jančo. to je áno, to Poď som ju si... zdvihnúť. Idem, počkaj. Ty by si potrebovala. Daj sa hore. Počkaj, počkaj. Pozor, pozor. Počkaj, nechala na druhú stranu. Držo za uši. Hrabienko, Hijo, za uši sa chyť. Dáča, ale keď ťa nedáme dole, tu budeš. Mňa vezeš. Počkaj, pomôžem ti na tú káru. Pohúbkaj sa. Deti moje. Nešekni sa na túto stranu. Hop. Aj ja To takto z boku, aby, nemám bolo, klobúčik. Hijo. Po hlave. že aby ten voz bolo vidieť. Dobre. Máš pár fotičiek. Vyhodím ťa hore, či ty si už bola. Teda, ľubí, ja som jak v rece žemákov bola. Som ťa nemohla vytlačiť. Taký metrák. Víš? Ale henka. Ten maličký, bože. Deti sa idú voziť. Pozor, nechce ísť a už teraz to začal. Idú sa jesť, idú jesť, víš? Tam točím, lebo ma odfotíš. Ale jaké malilinké určičky sa robia. A není to zlé hento, že bedničky do toho zeminy nanosiť. No, Len zase len voda. No. počkaj, daj si na bok kúsok tú halu zmažu cez oko. Vlastne také černíky ste nevideli. To sú si tie záhradní. Kde? Pozri sa, tu sú ryby. Nádhera, koľko hrozná. To je citrus, ne? Či jablčko? Ruška tu si. To sú dobre takéto odpočet.
Hen sú koníky úplne pri plote. Robiť sa dá, idem len tí koní poodchodiť. Strihajú. Ne. To je jak strašidla. To je také zvláštne. Zaujímavé sú. Aj od kolenka, alebo pod kolenky. Tam všetky, čo To je jak tí psi, čo sú, víš? Je, to je krásna. Tu máš opika. To sa múdre zvieratá vyzerajú. Alpaky. Ako? Alfa? Alpaka. Alpaka? To na pampách beha. Už ide von. Už ide von. Pozri, ako majú trvalú spravenú. To je oholené a iba hlavu je nechali pod kolenky. Strašidlo. Čiže to je ostrihané. Strašidlo. No čo? Dari, nezdvíhaj si telefón. Ne? Budeš platiť. Aha. Budeš veľa... Tubi, pozri sa, jaké sú. Toči, jaké zvláštne. Ale keď sa spredu na teba pozrú... Maďarské rohaté ovce. Jak sa trasú ale? Pekné koníky. Jak vedia stáť v tichosti, že? Ani sa nepohnú. Keby tak behali ťažko. Lenivé sú. Od rána je ďaleko. Ale áno. To sa zakrpalo. Aj druhý idú už. To mohol zobrať viac. Je to chrumka. A sú také zvláštne koníky. Aha. Všetko je suché. Všetko je tu suché. Pozri, tu keď potlačíš hubu, tak do misky mu doteče voda. To majú aj, to bolo aj tam, jak sme boli v tej obrazárni. Taký systém.
A vidíš, to vonia, víš, že to není ono, čo... Radšej budú škrbať tú trávu. Smívať. Jedného známeho. Minule som sa s ním stretla, ale on nechcel vyskúšať. Tu daj. To všetko môže vyrať. Ja som to aj ja vám dám dnes. Veľa ľudí hľadá v tej práve tam. Veľa tam sa potom nášlo, tam ja nevidím, čo tam no, a tam vidím, že to môžem poradiť. Ja si vždycky musím tie nohy vyhodiť hore, aby doťahli. Tieto maličké sú zlaté. Ale smrť. Capím. To sú ovečky. No, to bejka. Zjem to je škrbačie trávu za plotom. Že keď skáčeš, nesmieš hneď mytknúť, akože, vieš, musíš chvíľečku ešte podržať. Taký bazénik. Tu vidia asi. Tu urobili. Áno, ešte no. Tu je voda, vieš. Ale toto bez... Ale tu boli tieto fontánky, ale sa to už vyčí. Taká Takže si oddychová končia, zóna. áno. Tak to už tam boky to bolo. Že? No, to pokazí obraz. Noch unterwegs, ich hoffe, dass das eine halbe Stunde Hose. Fahren wir später weg.